Najjednoduchšie vysvetlenie druhého piliera, aké si kedy počul. Téma dôchodku je stále ľuďom nejasná. Nerozumejú tomu a žijú v domnienkach, že oni vedia, ako to funguje a pritom nemajú šajnu. Je smutné, keď v dnešnej super informačnej dobe, v ktorej ľudia všetko vedia a sú odborníci na všetko, čo sa aktuálne rieši, nevedia základné fungovanie dôchodkového systému. Ako na Slovensku funguje dôchodok? Odvod do dôchodkového poistenia sociálnej poisťovne je 18% z tvojej hrubej mzdy. Ak nemáš druhý pilier, okamžite sa vyplácajú tvoje peniaze aktuálnym dôchodcom. Ak druhý pilier máš, 4% z 18 idú na tvoj súkromný dôchodok. Dôchodkový pilier. Jediná jeho výhoda je, že je dediteľný. To je všetko. Určite, ak ho nemáš a máš menej ako 40 rokov, tak si ho zálož. O nič sa nepripravuješ, môžeš len získať. Dôchodok si ale vytvor sám. Druhý pilier, tretí pilier, ani štát to za teba nevyriešia. Neodkladaj to. Ukážeme ti, ako veľmi jednoducho dokážeš tvoriť svoj dôchodok už dnes.